Dneska si pripravíme pečené zemiaky z teplozdušnej fritézy. Vezmi si zo pár zemiačikov, ideálni sú títo drobci na pečenie, trošku ich umyj v čistej vode, nakrája si ich na mesiačiky, prípadne na hranolky, to už nechám na teba. Zalej ich horúcou vodou z kanvice, nebudeš musieť čakať, kým sa voda ohreje. Na šporáku zarať 6. prevodový stupeň a nechaj to zovrieť. Keď to začne vreť, odstopuj si 10 minút, pridaj do toho trošku rastce a po tých 10 minútach to povyťahuj von. Nechaj to 15 minút vychladnúť, prípadne si to odstopuj ako ja. Po 15 minútach to posyp nejakou zmesou korene, ja som použil toto barbecue korenie od MMGčka, originál určené na pečené zemiaky. Trošku s tým zatras, nech sa to premieša. Do košíku od teplozdušnej fritézy si daj papier na pečenie a vyklop tam tie zemiaky. A už to iba zavri do friťáka 180 stupňov na 15 minút. Po 15 minútach sa to bude na teba takto usmievať. Naskladaj to na tanier a servíruj s nejakým mesom. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.